Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s jedným. Začíname novú sériu venovanú hernému engineu, hernému frameworku menom Phaser. Budeme sa venovať tretej verzii, ktorá nie je kompatibilná s predchádzajúcimi verziami a vyšla iba nedávno. Zatiaľ je v alfa verzii, vyšla 31. júla. A správa sa objavila o tom v tomto, dá sa povedať, časopise Svet Phaseru v čísle 91. Sme na stránke menovanej Phaseru číslo 3. Takže Phaser 3 je nová generácia frameworku, herného frameworku Phaser. Bola úplne prebudovaná a teraz obsahuje úplne nový renderovač WebGL, ktorý je vytvorený tak, aby vyhovoval potrebám moderných 2D hier. Pozrieme si teda to číslo 91 vývojárskeho logu. A toto číslo vyšlo 31. júla 2017. Tu máme meno autora Phaseru, Richard Davy. Máme tu rôzne možnosti, ako začať pracovať s Phaserom. My využijeme šablonu pre Phaser 3, ktorá ešte nie je tiež úplne hotová. Aspoň sľubujú, že časom túto šablonu budú rozširovať a pridávať sem ďalšie vlastnosti. Nájdeme si tu šablonu na GitHube. A naklonujem ju. Skopírujeme si adresu. Pozriem si, aká je verzia Gitu, ktorý mám nainštalovaný. 2.13.1 a budeme potrebovať aj Node.js. Tiež si pozriem, ako mám verziu 8.2.1. Node.js prichádza automaticky Node Package Manager, ktorý budeme tiež potrebovať. Mám verziu 5.3.0. Takže napíšem git naklonuj a dáme tam tú adresu. Tým sa nám ten repozitár naklonuje do priečinku Phaser 3, projektová šablona. Premenujeme ten priečinok tým spôsobom, že ho ako keby presunieme príkazom move. Dám tabulátor a presuniem ho do priečinku Phaserko. Presuniem sa do tohto priečinku príkazom cd zmeň priečinok change directory a v tomto priečinku otvorím môj editor, ktorým je VS Code od Microsoftu. Takže napíšem code bodka. Bodka znamená otvoriť tento editor priečinku Phaserko. Čo tu máme? Zoznamíme sa so súbormi. Budeme používať Webpack. Webpack to je zväzovač. Jeho hlavnou úlohou je umožniť vývojárovi pracovať s viacerými javascriptovými súbormi, čím bude jeho práca prehľadnejšia, ale na záver tieto súbory spojí do jedného veľkého javascriptového súboru, čo je vhodné pre produkciu. Je to javascriptový súbor, ktorý si spustí Webpack. Používa to striktný mod. Najskôr si vyžiada ten modul Webpack, potom zabudovaný modul do nódu cesta, aby mohol pracovať tento Webpack s cestami. Potom to všetko exportuje. To sú dôležité dve veci. Vstupný súbor, aby vedel Webpack, odkiaľ má začať tie súbory dokopy zväzovať.
Bodka znamená aktuálny priečinok, ktorý sme tu, aktuálny priečinok. Nájde priečinok zdroj, to je tento priečinok. A v tom priečinku nájde index. Tak od tohto súboru začne tie súbory zväzovať a s týmto súborom index.js budeme aj my pracovať. Tu máme výstup. Výstup musí byť zadaný absolútnou cestou. To nám zabezpečí tá metóda resolve, ktorá spojí aktuálny adresár. Pomocou tejto premennej získame prístup k tomu aktuálnemu adresáru s adresárom build, ktorý tu nevidíme, takže si ho ten webpack automaticky vytvorí a do toho adresáru build potom vloží ten výsledný súbor. Výsledný súbor si môžeme pomenovať ako chceme. Zatiaľ nepoužívame žiadne pluginy. Tu máme súbor readme, veľa sa tam toho nedočítame. Package.json, tu je dôležité, že keď budeme inštalovať moduly, tak nám nainštaluje ako vývojárske závislosti Phaser verziu 3 a webpack. Dôležitý je to, že tento riadok, skripty. Keď napíšeme potom do príkazového riadku npm run build, tak sa spustí tento skript, ktorý zas naopak spustí webpack. Ten webpack tu nemá žiadne atribúty, takže sa bude riadiť tým, čo nájde v tom súbore webpack config.js. Máme tu index.html, je to minimalistické html, je tu nastavená iba znaková sada a odkaz na ten súbor, ktorý nám vytvorí webpack. Potom tu máme súbor git-ignore, keby sme chceli potom ten náš projekt preniesť na GitHub, neprenesú sa tieto súbory a priečinky. No a tu máme ten najdôležitejší súbor index.js, ktorému sa budeme venovať až na koniec. A tu máme asety, zatiaľ tu máme iba logo. Aby sme mohli používať webpack, tak musíme ho nainštalovať spolu s Phaserom, takže si otvorím a priamo VS Code terminál pomocou skratky command šipka. Skratku som si sám nastavil, vy si môžete určiť inú. A dám tu npm i ako nainštaluj. Opäť nepoužívame žiadne ďalšie parametre, to npm sa pozrie do toho package.json a uvidí, že má nainštalovať tieto dva moduly. Bude to chvíľu trvať. Môžeme zatiaľ pozrieť, čo je v tom index.js. Importujeme Phaser, takže keď bude pracovať ten webpack, tak zistí, že tento súbor index.js má prepojiť s Phaserom a vytvorí jeden veľký súbor menom project.bundle.js. Tak máme to nainštalované, tak môžeme si to spustiť. Takže npm run a build. Vidíme, že sa spustil webpack a vytvoril sa obrovský súbor, takmer 1,3 MB. Vidíme, že tu pribudol ten priečinok a v tom priečinku je ten zviazaný súbor, ktorý obsahuje jednak to, čo je v index.js, ale je to už prepojené aj s Phaserom. Má to 51 tisíc riadkov. Aby sme si to mohli pozrieť, budeme potrebovať aj nejaký server. Ja si nainštalujem niečo jednoduchšie zatiaľ. Počkám si,
ako budú meniť túto šablónu priamo vývojári. NPM nainštaluj light server a nainštaluj ho globálne. Globálna inštalácia nám zabezpečí, že ten light server bude dostupný z ľubovoľného miesta. Nie len v rámci nášho projektu. Light server spustím. Light server beží na adrese localhost 2.3000. No a takto vyzerá ten náš úvodný program v Phase 3. Môžeme si zobraziť aj konzolu. Nenahralo nám to favicon, pretože žiadny favicon nemáme. Ináč je všetko v poriadku. Keď to dáme obnoviť, tak vidíme, že používa Phaser WebGL. Trochu si ten package JSON upravíme, pretože teraz, keby sme v našom programe niečo zmenili, tak ten výsledný zväzok sa nezmení. Aby ten webpack sledoval, čo sa deje, tak musíme použiť sledovací mod V je od slova watch, takže bude sledovať ten webpack zmeny a prepojíme to aj so štartom light serveru. No aby sme si ešte viac uľahčili robotu, zmeníme názov skriptu na štart. Keď sa ten skript volá štart, tak nemusíme písať npm run start. Začína písať npm start. Zastavíme to, ten light server pomocou Ctrl-C. Vymažeme konzolu a spustíme teraz súčasne aj webpack, aj light server. Ešte musím ten súbor uložiť. Takže stačí napísať npm start. A vidíme, že sa spustil aj Phaser, aj light server. No a teraz skúsime niečo zmeniť v tom indexe JS. Napríklad nás bude zaujímať, na čo odkazuje this. Tak dáme to do konzoly. Konzola vytlač this. Uložíme a vidíme, že webpack sa spustil. A keď si zobrazíme konzolu, tak vidíme, že this odkazuje na scénu. Takže všetko funguje tak, ako má. A ideme si popísať vlastný program. Tak najskôr importujeme Phaser. Keby sme nepoužívali webpack, tak by sme museli ten Phaser dostať sem cez skript. Tak by sme mali skript, zdroj a odkazoval by to na súbor s Phaserom 3. Keď používame webpack, môžeme importovať Phaser. Ideme konfigurovať našu hru a to použijeme v tom konštruktore phaser.game. Najskôr si určíme typ. Keď dáme Phaser Auto, to znamená, že sa prehľadač rozhodne, že čo použije. Ak má k dispozícii WebGL, tak použije WebGL, ak nemá, tak použije Canvas. Môžeme to dať aj priamo, že dáme Canvas. Uložíme a teraz keď si pozrieme našu stránku, vidíme, že sa aj automaticky obnovila a teraz používa ako renderovač plátno. Môžeme to zmeniť aj na WebGL. Uložíme a vidíme, že tu máme WebGL. Vrátime to na to auto.
To máme teda prvú vlastnosť konfiguračného objektu. Druhou vlastnosť to je rodič. To je tu momentálne zbytočné, pretože rodič určuje, že do akého prvku sa to naše plátno vloží. Máme napísané, že sa má vložiť do elementu s takýmto indexom, ale takýto element s takýmto indexom na stránke nemáme. Tak zmením ten index na Yeti. Uložím a idem do indexu HTML a element s takým indexom tu vytvorím. Bude to div s indexom Yeti. Tu využívam emmet na rýchlejšie písanie HTML kódu. Stlačím tabulátor. A aby ten element div bol aj vidieť, tak pridám ešte nejaký štýl cez link a umiestním to tiež do toho priečinku build a dám tam štýl.css. Takže idem vytvoriť ten súbor priečinku build štýl.css a tam pre prvok z ID Yeti alebo použijem div, pretože to budeme potrebovať za chvíľu, tak nastavím mu pozadie na farbu zlatého prútu. Nastavím mu aj šírku. Pozriem si, aké sú tie údaje tu. Pre šírku platna mám nastavenú 800 a výšku 600. Tak použijem tie isté údaje. Šírka 800 pixelov. Ale výšku dám o niečo väčšiu. Urobím 100 štvorec. Tiež 800 pixelov. Uložím. No a vidím, že tento raz sa to naše fejzrovské platno vložilo do objektu div. Keby sme si dali preskúmať elementy, zobrazím si to na celú stránku, tak vidíme, že to platno je vložené v tagu div. Dáme preč rodiča, necháme tam prázdny reťazec. No a teraz, keď sa na to pozrieme, tak vidíme, že plátno je pod divom. Je možný ešte jeden prístup. Vložíme odkaz na ten HTML element na div. Takže dáme dokument a použijeme metódu na výber HTML elementu a meno toho HTML elementu bude v úvodzovkách div. No a malo by sa to teraz vrátiť späť, že plátno je vo vnútri toho elementu div. No, potom tu máme scénu. V starších verziách sa scéna volala stav. Scéna to je vlastne niečo ako level alebo miestnosť v GameMakeri. Je to objekt, v ktorom definujeme dve vlastnosti a každá tá vlastnosť určuje, aká metóda sa zavolá. Pri vlastnosti prednáraj sa zavolá funkcia prednáraj. Pri vlastnosti vytvor sa zavolá metóda vytvor. No ak by sme použili syntax
S6-ky. Tam vtedy, keď vlastnosť a hodnota majú rovnaké meno, sa dá použiť skratka. Takže môžeme vymazať hodnotu a necháme to len takto. Malo by to fungovať rovnako. Uložíme a vidíme, že žiadna chyba. Tak tu si vytvoríme inštanciu objektu Phaser Game pomocou tých konfiguračných vlastností a vytvoríme si tú funkciu preload. V tej funkcii prednahraj si nahráme obrázok. Určíme si, že pod akým menom k nemu budeme ďalej v skripte pristupovať a určíme si aj kde ho nájdeme. No a to his odkazuje, ako sme už videli, na tú scénu. Táto funkcia sa automaticky zavolá na začiatku. Potom, keď obrázok bude nahraný, ten obrázok musíme umiestniť aj na stránku. Môžeme tú konzolu vymazať. Tak tu si vytvárame sprite menom logo. Máme vlastnosť add, pridaj. Pridaj obrázok. Na súradniciach 400, 150. 0, 0 je vo phasery v ľavom hornom rohu. Prvé číslo určuje stĺpec, druhé riadok. A tu určujeme, čo máme nahrať. Nahrávame tento obrázok. Ukážeme si, že kde je 0, 0. Vložíme. A vidíme, že tie súradnice 0,0 sa berú zo stredu toho obrázka. To sa berie ako bod 0,0. Dá sa to potom meniť, pretože ten bod, ktorý sa považuje za stred, ten je dôležitý pri otáčaní obrázka aj pri skalovaní. Zmeníme stĺpec na 200. No a potom tu máme animáciu Twins. Tiež tu používame to add. Cieľ je tento sprite logo. Cieľom je Y450. Môžeme to zvýšiť a keď sa ten sprite bude posúvať nižšie, dajme tomu 800. Vidíme, že sprite sa úplne skrýva. Tu máme čas v milisekundách. Spôsob pohybu. Power 2. Jojo efekt, že či sa bude vrácať späť. Keby sme dali false, tak budeme mať iba pohyb jedným smerom a návrat na začiatok. Vidíme, že sa pohybuje iba smerom nadol ten náš sprite. No a toto nám určuje opakovanie. Minus 1 znamená do nekonečna. Keby sme dali tam jednotku, tak by sa ten pohyb mal zopakovať iba raz. A koniec. Tak vrátime tam tú minus jednotku pre nekonečný pohyb a dáme tam pravdu pre jojo efekt. Končím úvodnú lekciu venovanú úplne novej alfa verzii herného frameworku menom Phaser 3.